Ona potrebovala prácu. Máte skúsenosti z opatrovníctva? Nikdy som to nerobila, ale naučím sa to. Môžete začať okamžite. Áno. On prišiel o všetko. Nech vám vysvetlí Vilov režim a je... Nemusíš hovoriť za mňa, mozog mi neochrnul. Na čo to som? Aby si ho rozveselila. Nechce sa mi veriť, že musíš pomôcť ukončiť jeho život. To jeho rozhodnutie a chce to tak. Ale spolu... Idem do práce, potom domov a je to. Ešte nudnejší život ako môj. Dostali príležitosť... Využiť čas, ktorý mu ostáva. Sprav ho výnimočne. Zmeniť svoj osud. To ma podrž. Si v podstate jediná vec, kvôli ktorej chcem ráno vstať. Predtým, ako som ťa spoznala. V sobotu o 20:35 na Jojke.